Nákupné maniačky vyrážajú na lov. Som možno bojovnička proti kabelkám. Tak toto je silná káva. Tento raz však nákupné centrá vymenia za second handy. Chceme od vás, aby ste stvárnili zviera. Bude to pre mňa veľká výzva. To je korzet, tu by som musela mať spravené tie silikóny. Your lady! Špeciálne premiérové diely Nákupné maniačky. V pondelok o 15.50 na Jojke.